Z odborníka na dopravu, diaľnice a vesmírne projekty sa obrazne povedané cez jednu noc musel stať odborníkom na energetiku. Slovensko však má teraz viceprezidenta Európskej komisie a takisto aj eurokomisára pre energetickú úniu. Ešte za Barossa bol Maroš Šefčovič komisárom pre európsku administratívu a takisto podpredsedom Európskej komisie. Bude mať Európska únia spoločný trh s plynom? A ako ustojí uniknuté informácie o daňovom karteli bývalý luxemburský premiér a dnes nový šéf Eurokomisie Jean-Claude Juncker? Nielen o tomto, ale aj o tom sa dnes budeme baviť s našim mimoriadne vzácnym hosťom, novým viceprezidentom Európskej komisie a ako som spomínal aj komisárom pre energetickú úniu Marošom Šefčovičom. Pán Šefčovič, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Sme veľmi radi, že ste prišli. Ja dúfam, že aj na Slovensku to ocenia aj naši poslucháči, dúfam, že dúfam. Vás môžu takto priamo počúvať, pretože posledné dni som vás videl všelikde, aj v amerických médiách, aj v európskych, takže asi toho máte hodne. Je to predsa len obrovská vec a obrovská zodpovednosť, ale začnem teda priamo. Pán viceprezident Šefčovič, od komisára dopravy a kozmických projektov pod predsedníctvu Európskej komisie a komisárovi pre energetiku a bez vážnych výhrad europoslancov, čo teda bolo mimoriadne napínavé tentokrát, myslím, že máte za sebou koľko? 3-4 tie grilovačky takzvané? 4-4 grilovačky. Ešte je niekto podobný ako vy, kto by to absolvoval? Myslím si, že v tomto držím taký európsky rekord, lebo s tými hearingami sa naozaj začalo vlastne len pred nástupom José Manuela Barrosa do funkcie. No, ja som si vlastne absolvoval jeden taký menší hearing, ešte keď som striedal pána Figela, a potom jeden veľmi zložitý, ťažký už na tú predchádzajúcu funkciu, vlastne teraz dva. Čiže, dva po sebe. Čiže už pomaly si budujem na to také know-how. To je pravda, to je pravda. No, to je objektívna vec, to zase nevymýšľam, aby som vám lichotil, ale pravda je taká, že žiadne námietky, aspoň také veľké proti vám, ani po tom prvom, kde ste obhájili post komisára pre dopravu, ani po tom druhom, kde ste obhájili už ten aktuálny post, neboli. Čiže poďme k tomuto, k tej energetike. Bolo to ťažké sa tak narýchlo preorientovať na takú, i keď sú to oba ekonomické hospodárske rezorty, predsa len tento portfólio trošku iné? Pýtali sa potom poslanci, samozrejme už také uvoľnejšie atmosféra, ako sa cítim po tej druhej grilovačke, som povedal, že tak už dobre prepečený, musím povedať, lebo naozaj je to obrovské vypätie, samozrejme, lebo jednak ide o novú agendu, človek sa na ňu musí pripraviť, samozrejme si uvedomuje, že je tomu venovala veľká pozornosť nielen poslancov, ale aj médií, do veľkej miery tam reprezentuje vlastnú krajinu, aj seba samého, takže ja k týmto veciam vždy pristupujem s maximálnou zodpovednosťou, no a samozrejme, že tá príprava bola veľmi intenzívna, možno len pre takú predstavu poslucháčov na jedno takéto portfólio je potrebné si zoštudovať tak od 600 do 1000 strán veľmi technických materiálov. Tak je to 3 hodina otázok a odpovedí v kuse. Presne tak, no a tam je ten čas, je tam veľmi limitovaný, to znamená, že naozaj musíte vedieť odpoveď, lebo dostanete vlastne dve minúty na minútovú otázku a samozrejme páni poslanci vždy chcú do tej minúty vtesnať toho, čo najviac, čiže je treba vedieť odpovedať veľmi rýchlo, krátko, k veci a napriek tomu, že je tam vždy také ubezpečenie, že tie otázky budú skôr politické, vždy sa to nakoniec skončí tak, že vlastne preveria jednak aj technickú znalosť toho portfólia. Veľmi ich zaujíma vaša osobnostná integrita, vaše pozadie, prípadný konflikt záujmov, čiže ten hearing samotný je, už by som bol taká posledná fáza toho, čo tomu predbieha, keď si vlastne poslanci študujú to celé vaše pozadie osobnostné, finančné a viac menej je to už, dá sa povedať, taký proces, ktorý práve tam vrcholí a tam je samozrejme to napätie najvýraznejšie. Určite ste na nich zapôsobili, možno aj tým, ako ste plynule prechádzali medzi slovenčinou, francúzštinou, angličtinou a tak ďalej, tak možno aj zabudli na to, že ste zo Slovenska popri tom všetkom, ale venujme sa teda tej agende, ktorú budete mať na starosti v prvom rade, teda komisár Európskej únie pre energetickú úniu. Vy už ste povedali, že dnes máme voľný pohyb osôb, tovaru či kapitálu, ale chýba nám energetický trh, voľný pohyb teda energií po Európe. Takisto ste povedali, že tento projekt môže zaistiť nižšie ceny aj znížiť riziko, že na zimu nebudeme mať dostatok plynu. To sú tie obavy pred plynovými krízami. Nakoniec jednu sme už pred rokmi zažili. Povedzte teda, ako si to predstavujete, že by mala Európska únia spoločný trh s plynom, alebo teda voľný pohyb plynu a ja neviem, ropy a tak ďalej. Ako by to vyzeralo? Ja si myslím, že určite takou najlepšou paralelou je to, že keď si dnes uvedomíme, že máme vlastne voľný pohyb osôb, voľný pohyb tovarov a kapitálu, tak úplne paradoxne nám chýba taká dôležitá komodita, ako sú energie. No a chýba nám to kvôli tomu, že nemáme dostatočné technické zabezpečenie, že nám chýbajú plynové prepojenia, chýbajú nám adekvátne elektronické prenosové sústavy, také tie inteligentné
inteligentné prenosové siete. A z tohto dôvodu máme stále v Európe energetický trh do veľkej miery izolovaný. Baltické krajiny sú naďalej napojené na bývalú sovietskú sieť, Fínsko je stále takým energetickým ostrovom, no aj my tu v strednej Európe ešte ako tak medzi sebou kooperujeme, ale tiež nám chýbajú napríklad plynové prepájače. Jeden sa spustí medzi Slovenskom a Maďarskom v januári, na prepojení s Polskom sa pracuje a vieme, aké to bolo kľúčové v roku 2009, keď sme vlastne museli odstaviť celú ekonomiku, aby sme mali teplo a svetlo pre domácnosti a nemocnice. Tak. Čiže toto je, by som povedal, také hlavné moto, aby sme zabezpečili európskym občanom, európskej ekonomike, európskym podnikateľom to, že nebudú musieť mať obavy z toho, že energiu nebudú mať a hlavne budú mať za oveľa priateľnejšie ceny, lebo ak je trh jednotný, aj na ňom väčšia konkurencia, tak robí to tlak na ceny, čo by mali samozrejme pocítiť ako podnikatelia, tak aj občania. Čo preto napríklad treba urobiť? Máme za sebou, no neviem, ja to nechcem komentovať, lebo sa v tom príliš nevyznám, ale povedzme pomerne neúspešný projekt Nabucco. Nevieme, ako tie energie povedzme dostávať aj z iných zdrojov, nie ako v našom prípade len teda z Ruska a z tých bývalých sovietskych štruktúr. Ako to spraviť? V podstate ja hovorím, že tak veľmi jednoducho povedané, v podstate musíme robiť také tri základné veci. Prvá je, vyriešite problémy takzvaného energetického hardwareu, to znamená, aby sme boli fyzicky schopní tú energiu prenášať. To máte konektory, prepájače, poprepájané elektrické prenosové siete. Musíme mať samozrejme aj niečo, čo ja nazývam taký jednotný energetický software, to znamená, aby regulátory, aby správcovia prenosových sietí hovorili jedným jazykom. Boli ste prekvapení, ako rôzne metodológie používajú, ako ťažké je kupovať a predávať energiu v Európe, koľko administratívnych úkonov si to vyžaduje. A toto nie je bruselská byrokracia, ale byrokracia, ktorá vznikla tým, že každá krajina vnímala ten energetický trh ako svoj výlučný, uzavretý, čo samozrejme dnes už nie je akceptovateľné a spôsobuje to veľké problémy. No a ten tretí problém ste tiež pomenovali veľmi správne, je to, odkiaľ získať nové energetické zdroje. Projekt Nabucco skrachoval podľa mňa kvôli tomu, že sa mu nevenovala dostatočná politická pozornosť. Spoliehali sme sa na to, že ten veľký biznis to spraví sám, že nám proste dopraví tú kaspickú ropu do tak. Európy a jednoducho, že to je tak silný podnikateľský plán, že pre veľký biznis to bude tak zaujímavé, že sa to zrealizuje. Nestalo sa to tak, boli tam samozrejme rôzne geopolitické a iné rizika, preto ja by som chcel vlastne obnoviť myšlienku iného projektu, takzvaného južného koridoru, ktorý by mal vytvoriť možnosť priviesť plyn z Kaspickej oblasti do Európy a pracovať na tých prepojeniach tak, aby sme mohli využívať oveľa viac aj skvapalnený plyn cez LNG terminály, ktoré sa postupne budujú v rámci... Čiže tým pádom povedzme nosiť to aj zo zámoria? Nosiť to aj zo zámoria. Keď sa nám podarí dokončiť to prepojenie napríklad s Polskom, tak vlastne Slovensko bude mať hneď ďalšie dva nové zdroje, lebo budeme môcť disponovať aj skvapalneným plynom zo severu, aj z juhu, kde už vlastne tieto terminály sú vybudované. Podarí je to samozrejme drahšie, no. Ale pokiaľ ide o energetickú bezpečnosť, že by sme boli vystavení naozaj situácii, že sme v takej situácii, že nemáme odkiaľ získavať plyn, tak si myslím, že aj táto možnosť bude potom akceptovateľná. Podarí sa vám presvedčiť zúčastnených premiérov na samitoch pri diskusiách, lebo aj dnes vidíme, že aj zo strany Ruska, ale možno častokrát aj zo strany niektorých krajín Európskej únie, vlastne ten plyn akoby začínal byť zbraňou v medzinárodnej geopolitike. Najviac to vidíme práve v situácii na Ukrajine a s tým tranzitom ďalej smerom na západ. Vidíme, že maďarský premiér zrušil revers pre Ukrajinu, rozpráva sa viac s Moskvou na tieto témy, čiže podarí sa vám dať dokopy premiérov slovenského, maďarského, ale všetkých, a ja neviem, nemeckého, kde sú obrovské koncerny, ktoré obchodujú s prepravou a s predajom týchto energonosičov, čiže podarí sa to? Ja verím, že áno, a to z toho dôvodu, že tento projekt energetickej únie sa vlastne dostal medzi absolútne politické priority v Európe a to aj vďaka tomu, že aj tí najvyšší európski predstavitelia si uvedomili, že nemôže byť neustále vystavovaný takémuto tlaku a každé leto sa báť, čo bude v zime, zneisťovať občanov, podnikateľov. No a preto vlastne už na jar tohto roku sa prijal taký záväzok na tej najvyššej úrovni, kde šéfovia štátov a vlád sa uzniesli, že musíme pokročiť v budovaní energetickej únie. Preto sa to dostalo aj medzi priority Novej Európskej komisie. Bol poverený
jeden z viceprezidentov, ktorý som ešte netušil, že to budem ja, ktorý by mal toto na starosti. No a aby vlastne ten projekt mal tvár a proste konkrétneho manažera, ktorý má vlastne sa tomuto projektu na 100% venovať. No a viem, že je to takisto aj prioritou pre prichádzajúceho predsedu Európskej rady, ktorý vystrieda pána Van Rompuya pre Donalda Tuska. Takže verím, že aj v tejto dvojici, ja viem, že pre pána Tuska je to jedna z kľúčových priorít, zabezpečíme to, aby táto téma bola pravidelne diskutovaná na úrovni premiérov. No a to samozrejme vytvorí také podmienky aj politického záujmu, ale aj tlaku na to, aby sme naozaj v budovaní tej energetickej únie postupovali. No a čo sa týka vzťahu Ruska a Ukrajiny v tejto oblasti dodávok plynu, ja som sa vlastne zúčastnil toho posledného rokovania, ktoré viedol ešte môj predchodca vo funkcii, pán Ettinger, a vlastne dnes večer odlietam do Kieva práve kvôli tomu, aby sme zabezpečili čo najlepšiu implementáciu tejto dohody, lebo tých problémov je tam veľmi veľa, je ich tam dosť, tak ja dúfam, že aspoň táto oblasť dodávok plynu sa bude môcť dať na taký nižší prioritný stupeň, ale jedine za podmienok, keď samozrejme všetky tri strany, to znamená Ukrajina, Rusko a Európska únia, dodržia svoje záväzky, aby tá dohoda, tak jak bola podpísaná, sa naozaj rešpektovala. Povedzte, ak sa na to dívame z pohľadu, že Slovensko má takéhoto vysokého predstaviteľa Európskej únie, napriek tomu, že ten Európsky komisár nesmie obhajovať ako taký nejaké svoje rodné záujmy, tak povediac, ale musí samozrejme rokovať vždy za Európsku úniu, ale predsa, čo to znamená pre Slovensko? Čo vlastne vy zo svojho postu dokážete urobiť priamo pre svoju krajinu? Ja si myslím, že čo je taká základná premisa, prečo je Európska komisia vyskladaná z komisárov z jednotlivých členských krajín, je tá, že komisári vlastne prinášajú do práce Európskej komisie nielen to svoje zázemie a profesionálnu skúsenosť, ale aj to, že tú svoju krajinu poznajú najlepšie. A samozrejme tie diskusie, ktoré máme v rámci Európskeho kolégia, keď pripravujeme spoločnú legislatívu alebo nejaké závažné rozhodnutia, tak samozrejme týkajú sa hlavne tej podstaty toho, čo ideme schváliť, ale mnoho z mojich kolegov používa tú čarovnú formulku, keď uvádzajú svoje stanovisko a hovoria, myslím si, že pre túto oblasť je potrebné urobiť toto, ale viem, že krajinu, ktorú poznám najlepšie, pre ňu bude dôležité, aby tam bol zohľadnený tento alebo iný aspekt. A tak si myslím, že je to aj správne, lebo my sme tam pre ľudí, sme tam pre jednotlivé členské krajiny a musíme prijímať rozhodnutia, ktoré sú konkrétne, ktoré sú aplikovateľné a ktoré budú nakoniec podporené členskými štátmi, lebo my dávame návrh, ktorý nakoniec aj tak musia schváliť členské štáty, musia ich schváliť europoslanci a preto je dobre byť veľmi realistický v tom, čo dávame nás. Inak ako viceprezident Európskej komisie, podľa toho nového Junckerovho modelu máte mať pod sebou ešte ďalšiu skupinu eurokomisárov a ako si ich koordinovať? Akých eurokomisárov vlastne budete mať? V podstate ja mám skupinu 13 komisárov, ktorých mám koordinovať, no a v podstate určite taká, a to kvôli tomu, že tie energie sa vlastne dotýkajú každého, čiže určite najúžšie budem spolupracovať s komisárom pre klimatické zmeny, s komisárkou pre dopravu, ale takisto aj s komisárom pre poľnohospodárstvo, s komisárom pre vedu a výskum. No, ja sa to pýtam aj preto, že ak tam máte nejakého Francúza alebo Nemca, takže či oni budú počúvať Slováka? Ale viete čo, samozrejme, že na takejto vysokej politickej úrovni, kde pracujeme, tak tie vzťahy sú veľmi, veľmi kolegiálne. Čiže niečo také nehrozí, hej? Niečo takéto nehrozí a ja samozrejme si dávam už dlhodobo vždy veľmi záležať na tom, aby akomkoľvek vzťahu nadriadenosti, podriadenosti alebo kolektívnej spolupráce sme vždy mali medzi sebou hlavne veľmi dobrý pracovný priateľský vzťah, lebo to potom rieši všetky problémy hierarchie. To je pravda. Dovolte jednu otázku aj na tú tému, ktorú sme pred chvíľočkou zahrali v správach, a to je teda ten, no, škandál je možno silné slovo, ale kauza okolo nového šéfa Európskej komisie Jean-Claude Junckera ako bývalého luxemburského premiéra a šéfa financií, kde teda vyplávali napor informácie, že v Luxembursku si zakladali centra obrovské nadnárodné firmy, niektoré sme aj spomenuli, a vyhýňali sa tak nejakému veľkému plateniu daní, pretože tam mali dohodnuté zmluvne údajne nejaké špeciálne veľké daňové úľavy. Čo na to hovoríte, na tieto informácie a na to, že teda Európsky parlament aj si žiadal Junckera a diskutoval s ním o tom a teraz by mal vzniknúť nejaký výbor, ktorý by sa mal týmto zaoberať a trošku to vyšetrovať? Jean-Claude Juncker na svojej prvej tlačovej konferencii
po prvom zasadnutí kolegia sa poďakoval novinárom za to, že veľmi pozitívne komentovali nástup novej komisie a povedal veľmi prorocky, že vie, že to nebude dlho trvať. Trvalo to mesiac, povedzme. Trvalo to týždeň. Týždeň, pardon. Nie, týždeň na to, samozrejme, už tá včerajšia tlačová konferencia bola iná, bola veľmi tvrdá, ale on predtým, než predstúpil pred novinárov, nám celú túto kauzu vysvetlil v rámci kolegia, vlastne povedal, že keďže nemáme dostatočnú harmonizáciu daní a daňových základov v jednotlivých európskych krajinách, tak 21 daňových režimov v rámci Európskej únie vlastne umožňuje tie tzv. Špeciálne dohody medzi jednotlivými daňovými riaditeľstvami a jednotlivými firmami. Nie sú to tak trošku výhovorky, veď on bol predsa aj šéf euroskupiny, teda práve skupiny, ktorá narába s financiami eurozóny, alebo respektíve o nich rokuje a je veľmi prísna. Vždy je to on, kto kritizoval aj Grékov za zlé hospodárenie a tak ďalej. A teraz tento človek hovorí, že ale nemáme harmonizované dane. V podstate dá sa povedať, že podobný daňový režim v tom čase fungoval vo vyše 20 členských krajín. Europoslanci hovoria 22, teda 20, áno. 22, 21, 22 členských krajín, čiže bolo to niečo, čo bolo súčasťou tej daňovej konkurencie, ktorú v tom čase veľmi, veľmi presadzovalo. Napríklad aj Slovensko a krajiny sa snažili aj rôznymi daňovými úľavami získavať investície pre svoje krajiny. To, že dnes vidíme, ako nám tieto prostriedky chýbajú v štátnych rozpočtoch. Áno, no lebo miliardy mohli byť zaplatené na daniach v iných členských štátoch, ale boli ich oveľa menej v Luxemburgu. Je evidentné, že aj v tejto oblasti bude musieť dochádzať k veľkým zmenám a preto aj včera bolo oznámené, že jeden z návrhov, na ktorom bude pracovať nová Európska komisia, bude požadovať takú automatickú výmenu informácií o takýchto špeciálnych nejakých dohodách s veľkými nadnárodnými koncernami. No a samozrejme postupovať ďalej v tom, aby sme skončí mali to rovnakými korporátnymi daňami pre firmy Európskej únie? Ja si myslím, že až tak ďaleko sa nedostaneme, ale určite, čo by bolo veľmi dobré, aby sme mali oveľa väčšiu jednotu, pokiaľ ide v tom, ako si vyrubujeme dane, ako sa nám počíta daňový základ a aby sme boli oveľa transparentnejší v tom, ako zdaňujeme tieto veľké korporácie, aby vlastne nemohli robiť takéto obiehanie po jednotlivých krajinách a ísť vlastne tam, kto im pomôže ušetriť viacej peňazí, lebo tie peniaze, ktoré by tieto veľké korporácie, ktoré sú veľmi bohaté, mali zaplatiť a mali by skončiť ako financie zo štátneho rozpočtu pre občanov Európskej únie nakoniec skončia na účtoch týchto veľkých daňových korporácií ako ušetrené. Pán viceprezident, posledná otázka len jednou vetou, lebo trošku som už aj prešvihol čas. O tejto novej komisii Jean-Claude Junckera, ktorej teda podpredsedáte, sa všeobecne prijalo tvrdenie, že to bude komisia, ktorá bude viac politická ako tá Barrosova. Povedzte, čo to znamená, čo si o toho sľubovať a ktorý model vám osobne je bližší? Skúste veľmi stručne. Viac politická znamená, že chceme byť bližšie k občanom, chceme viacej komunikovať, chceme prichádzať s návrhmi, ktorým ľudia lepšie rozumejú, chceme byť k dispozícii, ak sa budú objavovať otázky v národných parlamentoch a chceme ukázať, že sme ľudia, ktorým záleží na tom, ako sa Európa bude vyvíjať a hlavne to, že sme tu pre európskych občanov a preto, aby sme sa v Európe všetci mali lepšie. Ja myslím, že o tom svedčí aj účasť tu v našom štúdiu a že ste prihovorili aj tu nám. Tak samozrejme, držíme palce novej komisii, ale aj teda tiež v podstate novému Europarlamentu a aby sa vám dobre spolupracovalo, aby takýchto prekaračík bolo čo najmenej, aby sa skôr ľudia v Európskej únii mali čo najlepšie, ako to len bude možné. Maroš Šefčovič, nový viceprezident Európskej komisie a komisár pre energetickú úniu. Veľmi pekne ďakujem, že ste dnes boli. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Príjemný deň.